Nebudem naozaj nič viac hovoriť. Treba si počkať na vyšetrovanie. Prebieha od včera a musíme to rešpektovať. Áno, poznal som ho pred 20 rokov, v tých 90 rokoch. A áno. Kde pôsobil, ja som s ním cca 20 rokov neriešil absolútne nič, neboli sme v žiadnom kontakte. Viem o tom, že pracoval aj na ministerstve hospodárstva ako generálny tajomník služobného úradu. A či pracoval dodnes v nejakých zložkách, to ja neviem. Ale viete, to je veľmi predčasné hovoriť vzhľadom na jeho aktivity. Ja neviem, aké aktivity pán Bučka robil. Naozaj preto chcem aj vás požiadať, počkajme si na výsledky oficiálne vyšetrovania. No lebo tak ako aj médiá informovali, že už teda včera tam boli nejaké hasičské vozidlá a tak ďalej, takže preto hovorím, že od včera. Ja nemám bližšie informácie o tom. Viem, že pán generálny prokurátor sa zúčastnil toho, ako to avizoval už pred časom, že bude teda prítomný tej rekonštrukcie, ale ja oficiálne závery z toho nemám zatiaľ, nevidel som nič, takže musíme si počkať. No ja verím, že sa to už konečne uzavrie. Pre mňa to bolo uzavreté už výsledkom tej pracovnej skupiny, respektíve tej komisie, ktorá bola stanovená už tesne po pani ministerko spravodlivosti, ale rešpektujem, že pán generálny prokurátor si to chcel ešte riešiť iným spôsobom, tak som zvedavý aj ja, aké výsledky teda prídu. Je to štandardné? Neviem, čo v tomto zmysle je a nie je štandardné. A v každom prípade určite sa nerobia rekonštrukcie pri každom takom prípade. Ďakujem.